Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme nový report, ktorý bol pridaný na portál request.com a tým reportom je zobrazenie kvantitatívnych výsledkov. Tento report je dostupný priamo na webovej stránke. Ak chceme report zobraziť, prejdeme na navigačný panel na ľavej strane, štvrtá ikona zhora a klikneme na zobrazenie kvantitatívnych výsledkov. Report Zobrazenie kvantitatívnych výsledkov poskytuje rýchly prehľad výkonu vášho laboratória v rámci externej kontroly kvality RIKVAS. Postup pre zobrazenia reportu. Vyberieme program, pre ktorý chceme report zobraziť, cyklus, číslo vzorky a následne sa zobrazí report. Report zobrazuje nasledovné údaje: analyzátor, analyt, metódu, reagenciu, jednotku merania, váš výsledok, priemernú hodnotu a štatistické ukazovatele ako index štandardnej odchýlky pri hodnotení výkonnosti, odchýlku, cieľové skóre laboratória a priemerné cieľové skóre posledných 10 meraní. Účastníci budú mať prehľad o tom, ako sa darí ich laboratóriu. Poskytuje väčšie pohodlie bez nutnosti stiahovať správu na zobrazenie výkonnosti laboratória a identifikáciu problémov. Stránku s kvantitatívnymi výsledkami je možné filtrovať aj podľa konkrétneho analyzátora prostredníctvom rozbaľovacieho menu Filter analyzátora. Výsledky môžete filtrovať aj podľa výkonnosti pomocou prepínača Neuspokojivá výkonnosť. Neuspokojivá výkonnosť parametrov bude zvýraznená hrubým červeným písmom. To znamená, že účastníci môžu rýchlo zistiť, ktoré analyty pre daný program, cyklus alebo vzorku majú neuspokojivé výsledky. To umožní rýchlejšiu identifikáciu akýchkoľvek chýb testovacieho systému, čo znamená, že je možné čo najrýchlejšie vykonať nápravné opatrenia bez toho, aby bolo potrebné vytvárať kompletný report. CSV súbor vybraného programu cyklu vzorky je možné stiahnuť kliknutím na tlačidlo Stiahnuť. Tento CSV súbor obsahuje dodatočné štatistiky účastníkov a porovnávacích skupín, ktoré nie sú zobrazené na obrazovke, a replikuje súhrnný CSV súbor, ktorý účastníci dostali e-mailom spolu so svojimi výsledkami na request.net. Ďakujem za pozornosť.